Čaute, dneska vás vítam u ďalšieho videa a dneska to je tretie diel z Clash Royale a ideme hrať, lebo otvorila som nejaká tá častka. Dobre, padajú nám nejaké veci. Tak, requestky, free častka, krásne padajú. Jo, s goblinov sme vylepšili nový goblin domček, to je dobré. Tak, si vylepšíme goblina. Tak, a som level 3. Máme misiu nejakú odmenu nám sa robila. Máme novú kartu. No my budeme hrať asi s týmto, čo máme. Týmto dekom. A v tom treťom deku si dám miesto takto a goblinov si dám miesto týchto. No budem hrať stále s týmto dekom, ale môžeme requestovať epiky, čož je dobré, niekto už nám requestol. Pozmen nám requestol, ten má new profil, on má asi v druhej aréne. My ideme hrať. Tak, ideme do hry. Konečne v tejto samej aréne, akurát je na inom účte. Čo on dáva? Tam dám úplne. Tak, krásne teda potočíme. Dobre, ideme krásne. Už nám dali dole jednu vešku, budeme dať dole aj druhú. Za chvíľu. Vidíte tam krásne pri toho. A potom dole. Teraz musíme to kryť, ale my sme vyhrali na 3 vešky, lebo tam nemali Gianta. Len dám blok. Výhra je na našej strane. Ideme rehmač. My ďalšiu zmenu mač, tak znamená, tam čo som hral s tým, tak s tým budem ešte hrať. To budem tiež teraz hrať, mám tam dobrú peku. Nie, no to potrebujem skeletonárny, sem dáme toto, kopujeme dáme sem. Tak, krásne. Musíte vydávať vždy skôr, nie ako oni, ale musíte dávať vždy. Keď oni dajú, tak vtedy môžete vyzačať, ale potom len sme potrebili. Už to máte. Proste ja tam dám fireballku. Tak, tam skeletonármi, kebyže by tam dali zase to vičku. Dobre, už majú 89 na veške. Tak sme ich dali pekne, dali nám sme vzali zap. Mám meč, ja jedem. Tak, posledný tam je meč. A potom budeme hrať normálne. Tak, čo chcem dávať?
Tak teraz tam dáme skeleton army. Dobre, mali 900 myška. Ale teraz tam máme toto. Tak, dávame tam princov. Jeden princ môj sa momentálne obratil na tých goblinov ešte, čo tam... No, sakra. Oni nám tu dali tí gobliny dole. Som tam dal ešte toho. Tú bombu. Tak, dobre. Teraz nakladám vlastne bude to. Teraz to je myška. No, teraz momentálne už asi nie. Dobre, ja som... Toto bude v pohode, mám tam dať draka, ja presne tam chcem dať toto. Že keď on tam dal draka, tak potom už neprehra. No nie, toto Valkyria má, my tam máme iba skôrže máme na druhej, ale... Potom nič nie tam nemáme. Ja som tam skautujem. Tam na šipy určite tam dal hneď. Tak, arrows. No, 299 na myške. Fireball tam dám. No neviem, či to sme vyhrali. Ne, goblini inak dajú. Škoda, oni mali na tej druhej veške 757. Ideme preč. Tak, ideme si requestnúť nejakú čestku. Tak, čo tu napíšem? Hrajete alebo nehrajete? Shit. Som im podbudil týchto debilkov, ja sa si od tohto klonu dám preč. To nikto nehraje. Requestuj karty a to je všetko. Slovak clan join the game. Či niekto to ešte requestuje teraz. Takže zrejme určite. Dostal som draka. To budeme namiesto šípov. Arrows. Dobre. Máme dráčika. Čiže veľmi dobrá hra. Ideme si dať normálny battle, alebo dávam si battle. Dobre, ja počkám, čo on dá, alebo ja si dám to. Ja som dal skratnárny. Môžem dal bombera otvorený. Som to házal na schválotinu. Dobre, teraz mám veľa vecí. No ja svoje strane. Má 550 na výške, 579 na výške, čiže dosť málo. Toto výška dá.
Champion Goblina. Chcem vyhrať na vešky. To som ho podarí. Vyhrali sme. Krásne sme ľudia vyhrali. Plus 30 trofejí. Krásne. Krásne. Dobre sme vyhrali. 87. To je pikátne, mám. Takže ľudia, čaute a ja sa s vami lúčim. Tretí diel sa skončí, takže čau.